Ahojte, tak hlasíme sa z posledného dňa tu z autodromu v Moste. Dneska je sobota a čakalo nás také v podstate vyvrcholenie celej tejto súťaže, ktoré sme sa na začiatok sezóny zúčastnili. A to bola disciplína Endurance, do ktorej sme nastúpili hneď ráno. A teda musím povedať, že prvá polovica až do výmeny vodičov prebiehala perfektne. Jazdili sme časy 1.14. Momentálne sa za nami nachádzajú napríklad 1.16 časy, takže určite sme mali tú dobrú pace. Bohužiaľ, pri výmene vodičov sa nám nepodarilo už znovu dostať na trať. Čo už musíme prekusnúť, poučiť sa z toho. Stále je to vzdelávací projekt a zostáva nám ešte celý zvyšok sezóny na to autíčko vyladiť, všetky chyby na ňom odstraniť a ísť na ďalšie závody. Dnes večer nás ešte čaká finálna ceremonia, kde dúfame, že zo statických disciplín donesieme domov nejakú tú trofej. Tak ďakujeme za to, že ste nás sledovali, za to, že nás podporujete a vidíme sa pri ďalších videách z Maďarska, kam poputujeme o 2 týždne. Dovidenia.